No, čiže volám sa Naďa a dnes si zacvičíme úvodnú relaxáciu, rozhýbanie tela a pozdraví slnku. Pôjdeme tak postupne, aby to všetko pekne sa spájalo. Nepodarilo sa mi dať to video do skupiny, ale takže teraz to tak natočím. OK, začneme úvodnou relaxáciou. Môžeme si ľudne ľahnúť tak, aby nám bolo čo najviac pohodlnejšie. Môžeme si to kúšiť pod hlavu. Ruky, nohy od tela. Robíme hlboký nádych, zatvoríme oči. A výdych. Ešte raz nádych. A výdych. Teraz sa budeme sústrediť na naše telo. Neovládame naše dýchanie zatiaľ. Dýchame v bežnom živote. A začíname cítiť, jak sa nám uvoľní telo. Každý sval, každá bunka. S každým nádychom a výdychom to uvoľnenie rastie. Pomaličky začneme ovládať náš dých. Začneme brúšným dýchaním. To znamená dýchaním cez branicu. Môžeme kľudne položiť ruku na brúško. Keď budeme dýchať teraz do brúška, sa nadvihne. A s nádychom a s výdychom klesá dole. A ešte raz s nádychom sa nadvihne. A s výdychom klesá dole. Pritom hrudník, kľúčne kosti sa vôbec nepohybujú skôr. Pokračujeme v brúšnom dýchaní. A pomaličky prinesieme našu pozornosť na dýchanie do hrudníka. Môžeme druhú ruku položiť na hrudník, na kľúčne kosti. Ak začneme dýchať do hrudníka, brúško sa skoro vôbec nebude pohybovať, ale hrudník a kľúčne kosti sa zdvihnú. S nádychom sa zdvihnú a s výdychom klesajú. Dýchame teraz cez hrudník. V svojom rytme dýchu a snažíme sa, aby s každým nádychom a výdychom dých sa spomalil. A bol ešte viac hlboký a viac dlhý. Nemáte tu ísť na silu. Stačí, ak sa o tom budete sústrediť. Ešte pár nádychov a výdychov do hrudníka. No teraz tú relaxáciu dokončíme tým, že skúsime spojiť tie dva dýchy do brúška, do hrudníka, do jedného takého jogového dýchu, čo bude celý cyklus. Normálne trošku sa nám dvihne aj brúško, aj hrudník.
skúsime. Nemusí to ísť na prvýkrát. Môže to ísť takou vlnou. Ale toto hlboké pomalé dýchanie nám dá tú pravú relaxáciu na začiatok. Ešte zo pár nadýchov a výdychov. Pokračujem v tom jogovom dýchaní, ale keď si môžeme odložiť zase do strán. Ešte zrobíme 3 také nádychy, výdychy. A už všímame len pocitom, jak sa nám nabíne celá predná časť tela. Pomaličky sa vrátime do normálneho dýchania. A začneme rozhýbovať naše telo. Môžeme si otvoriť oči, alebo nechať je zatiaľ zatvorené. Začneme hýbať prstami na rukách, na nohách, také pomalé pohyby, pomaličky. Dávame našemu telu znak, že proste môže sa trošku prebudiť. A začíname nejakú aktivitu. Môžeme zakružiť zápestiami, členkami, do jednej strany a do druhej. Pomaličky dáme ruky dole, trošku dáme pánvu do zadného predklonu, čiže takto zakrutíme keby pod seba, sa nám nadvihnú nohy a potom môžeme ich dať bližšie. Alebo tu už zapájame trošku naše brúško. Ďalej, čo robíme? Chytíme sa pod kolena, prekrížime nohy a takým pohybom sa dostaneme hore do sedu. A tu teraz začneme naše rozhýbanie, čo vlastne budeme robiť. Na začiatok zrobíme to, že rozcvičíme vrch nášho tela, začneme hlavou, aby sa nám myšlienky prestali točiť, aby sme mali čo najväčší pokoj, oči si môžeme zatvoriť. Začneme hlavou tým, že nakloníme do jednej strany, vrátime do stredu a do druhej strany. Nádych do stredu a výdych do strany. Nádych do stredu a výdych do strany. Super, vrátime. Ďalej, čo budeme robiť? Naše ramena. Rozhýbeme teraz ich v niekoľkých smeroch. Začneme tým, že zakružíme s ramenami, čiže si zafixujeme trup. By som nehýbal. A zakružíme s ramenami takto dozadu, obrovitánske také kruhy urobíme. Dozadu 3, 4, 5, 6, 7 a 8 a to isté dopredu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Dobre, super, sa zastavíme. A teraz ramena
budeme dávať keby dopredu, tak zhrbíme, hej, napnú sa vám trošku aj brušné svaly a potom takto dozadu a lopatky nespájame, ale dávame keby dole zatlačiť. A zase dopredu dáme ramena, sa zhrbíme a dozadu hrudník ide dopredu. A ešte nádych a výdych. A nádych a výdych. A ešte nádych a výdych a nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. Dobre, trošku sme si rozhýbali ramena. Teraz si môžeme sednúť pohodlne, ale tak, aby dve naše pánové kostky boli pritlačené ku zemi. To je veľmi dôležitá vec, že by ste nesedeli len na jednej nohe. Ľavú ruku dáme na bok vedľa nášho ľavého stehna a hneď tu bude. Aj nedávame tak ako príliš dozadu, dopredu, len vedľa. Pravá ruka sa naťahne hore, zrobíme nádych a taký malinký záklon výdych. Takže ostáva nám vystretá ľavá ruka, ľavý bok trošku pôjde dovnútra, pravý bok sa otvorí a pravá ruka sa naťahne hore. A výdych. Takisto vrátim. Ideme na druhú stranu. Pravá ruka nám ostáva dole. Ľavá ide hore. Nádych. S výdychom trošku zrobíme záklon. Tu zrobíme nádych. A s výdychom dáme ruku dole. A na druhú stranu ideme. Nádych. Výdych. Tu ešte raz nádych. A výdych. Ešte raz nádych na druhú stranu. Výdych. Tu ešte raz nádych. A výdych. Ideme ešte raz na každú stranu. Nádych. A výdych. Tu ešte raz nádych. A s výdychom vrátime. A na druhú stranu. Nádych. Výdych. Tu ešte raz nádych. A vrátime. Dobre, teraz robíme taký pohyb. Spojíme ruky takto vpredu. Vytočíme, to keby zámok, vytočíme takto, že by prsty smerovali ku nám. Zhrbíme celý chrbát a dáme ruky čo najviac, jak sa dá, dopredu, položíme ich na zem. Budeme mať také všetko zhrbené, hlava kľudne pritlačená ku hrudníku bradu. A dýchame teraz tu do hrudníka. Teraz pomaličky s nádychom ideme sa vystrieť, ruky dáme nad seba. Tu zrobíme výdych. A ešte raz tu nádych. Teraz už s obama rukami ideme doľava. Tiež nejdeme sa veľmi prehnúť, ale robíme výdych. Sa nám naťahne trošku práva strana. Vrátime sa na nádych zase hore. A na výdych doľava. Doprava, sorry. Zase ideme na nádych. A výdych. Nádych. A výdych.
Dobre, dáme ruky na kolena. Teraz robíme takú miernu rotáciu, aby sme trošku začali rozhýbavať našu chrbticu. To znamená, že tu keď budeme sedieť, teraz robíme nádych, výdych a s nádychom otočíme ruky doprava a s výdychom tu ostávame, ale nie dávame hlbšiu rotáciu, ale nechávame tak, jak sa cítime dobre. Aby nás nič neťahalo, nemusíte ísť až doprava. Trošku tu predýchame. S najbližším nádychom sa vrátime zase do centra. Výdych tu robíme. A s nádychom ideme doľava takisto. A tu len ostávame a predýchame. Môžete si kľudne ešte zatvoriť oči, keď je vám to príjemné. Najbližším nádychom sa vrátime do stredu. Super. Ideme sa rozhýbať ďalej chrbticu. Prídeme na podložku do pozície stola. A čo budeme ďalej robiť? Kľudne si môžete nohy nechať takto opreté prstami do podložky alebo vystriť prihlavky, to je vám pohodlné. Ale nie, že by ste ruky mali pod ramenami, kolena pod bedrami. Hej. Si to skontrolujete pekne a ideme robiť mačací chrbát. To znamená, že s nádychom pozrieme dopredu, trošku sa prehneme v krížoch, trošku, ale to nebude také až prehnutie. A s výdychom ideme zaokrúhliť chrbát, napnúť sedacie svaly, napnúť trošku brúško a uvoľniť chrbát. A zase nádych, otvárame hrudník čo najviac dopredu. A výdych ideme zase sa okrúhliť. A zase nádych. A výdych. A zase nádych. A výdych. A nádych. A výdych. Posledný krát nádych. A výdych. A vrátime sa do pozície stola. Z tejto pozície teraz budeme robiť také kruhy našim telom. A to znamená, že panva pôjde trošku doľava, prejdeme trošku váhu na ruky, doprava a dozadu trošku. Doľava, na ruky, doprava, dozadu. Ešte raz ideme do tejto strany. Dopredu, cez bok a dozadu. A do druhej strany to isté absolútne. Ideme raz. Dva. Nie sme prehnutí v krížoch. Posledný krát. 3. OK. A sa zastavíme. Super. Teraz budeme robiť mačací chrbát. Toto sme robili, aby sme si trošku dali váhu tela na ruky, aby pri ďalšom cviku nám bolo to ľahšie, s tým, že budeme dávať váhu tela trošku viac na ruky. Budeme robiť taký istý mačací chrbát, ale budeme to robiť v pohybe a tu bude taká vlna. Čiže s nádychom prejdeme na ruky s krúhlym chrbtom, s výdychom sa prehneme a sadneme dole. A zase nádych na ruky, výdych dole. Nemusíte dajako veľmi dopredu ísť, alebo dajako
sa prehýnať v krížoch veľmi. Stačí len trošku, si rozhýbeme chrbticu takým pohybom. A výdych. Dobre. A ešte dvakrát. Nádych. Výdych. A posledný krát. Nádych. A výdych. Kľudne si môžeme sadnúť, trošku si natiahnuť ruky dopredu, čelo do podnôžky a 3-krát nádych a výdych. Môžem hovoriť, si zakrúžiť dole prstami. Dobre, s nádychom sa vrátime do pozície stola. Z tejto pozície otočíme špičky, prejdeme do pozície strechy. Pozrieme si dopredu a malinkými kročíkmi pricúpitáme dopredu medzi dlaňmi. Super. Ideme pomaličky hore a sme v pozície hory. Nebude teraz vidno moje ruky, ale ja to skúsim ľahko tak trošku nastaviť, ale nebude ich až tak veľmi vidno, ale to absolútne nevadí. Super. Čo budeme teraz robiť? Prejdeme teraz do zjednodušeného pozdravu slnku. Robíme taký zopár kôl a potom pôjdeme na normálny pozdrav slnku A, ktorý už bude ťažší, tam nejaké alternatívy, tak to môžeme robiť. A všetko postupne prejdeme. Dobre. Zo začiatku to zrobíme tak, že nebudeme to robiť v rytme nášho dýchu, len to vyskúšame najprv a potom už prejdeme do dýchania. To bude také pomalé, hej. S nádychom spojíme ruky a s nádychom dáme ich nad seba, pozeráme, ťaháme sa do stropu. S výdychom ruky dáme na podĺžku vedľa seba alebo pred seba. Kolena môžu byť nepokrčené, hlavne, żeby chrbát nebol v napätí. Výdych. S nádychom ideme do rovného predklonu, chrbát je napnutý a s výdychom ideme do pozície stola pomaličky a na tento istý jeden výdych ideme do pozície dieťaťa. Trošku predýchame. S najbližším nádychom ideme sa vrátiť do pozície stola. Otočíme špičky a s výdychom ideme do strechy. S predýchaním môžeme si pozatlačiť, poprešlapovať jedna päta a druhá päta. Nemusíte mať vystreté nohy, aby ste sa dotkli tej podložky. Stačí, ak máte pokrčené, môžete dať ich trošku ďalej alebo nechať. Chrbát uvoľnený, ruky tlačia do podložky, dýchame. S najbližším nádychom si pozrieme medzi dlani, s výdychom si pricúpime medzi ruky. S nádychom ideme rovný predklon, s výdychom hlboký predklon, s nádychom spojíme ruky pomaličky, vyrovnáme hore, vysoká hora, pozrieme si do dlane a dáme ruky pred hrudník hore. A ideme na druhý, na tretí krát toto zrobiť už v rytme nášho dýchu. Takže ideme hore s rukami, vysoká hora, dole ideme hlboký predklon, výdych, nádych, rovný predklon, chrbát zapojený celý. S výdychom ideme do pozície stola a pozície dieťaťa. Ruky si môžete nechať vpredu kľudne, alebo dať ich takto dozadu seba. S najbližším nádychom sa vrátime na pozície stola a s výdychom ideme do pozície strechy. Predýchame, môžeme sa takisto poprešľapovať, pomačavať lítka, trošku nohy, stiehna.
Najbližším nádychom si pozrieme medzi dlane, s výdychom pricúpitami si medzi ruky. S nádychom ideme do rovného predklonu, s výdychom do hlbokého. S nádychom spojíme ruky, vyrovnáme sa hore, vysoká hora, pozrieme si do dlane. A výdych hore. A ideme ešte raz, vysoká hora, nádych, výdych, hlboký predklon, nádych, rovný predklon, na jeden výdych pomaličky. Pozícia mačky alebo sova na dieťa. Robíme nádych, výdych. S najbližším nádychom prejdeme do pozície stola a s výdychom do strechy. Pomaličky to predýchame. S najbližším nádychom si pozrieme medzi dlane. S výdychom pricúpitame medzi ruky. S nádychom ideme do rovného predklonu. S výdychom ideme do hlbokého predklonu. Kľudne si môžete pokrčiť kolena. S nádychom spojíme ruky, vyrovnáme hore, vysoká hora. A s výdychom dáme ruky pred hrudník a hora. Dobre. To bol náš základný pozdrav slnku, zjednodušený. Ďalej prejdeme na normálne pozdravy slnku, čiže na pozdrav slnku A, ktorý je náročnejší, ale takisto nás zohreje. Trošku sa rozhýbeme ešte viac. Budem ukazovať tú základnú zostavu, trošku zjednodušenú verziu. Ukážem aj takú, aj takú. A ďalej budem ukazovať podľa toho, jak momentálne ja môžem. OK, dobre. Čiže ostáva všetko to isté, len pridávame dosku, nízku dosku a to aj ešte kobra alebo pozerajúci hore pes. Dobre. Začiatok je taký istý. Výdych zrobíme, keď ruky máme pri hrudníku, v pozícii hory. S nádychom sa natiahneme hore, pozrieme si medzi dlane. S výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon. S výdychom ideme teraz do pozície dosky. Dáme ruky, nohy dozadu. Tu zrobíme nádych a pôjdeme buď do čaturangy, alebo položíme kolena, vystrieme prihlavky a pôjdeme pomaličky až dole ľahnuto. V tejto pozície prejdeme do pozície kobry alebo hore pozerajúceho psa. Ďalej otočíme zasa špičky a prejdeme do pozície strechy. Potom, čo predýcháme s najbližším nádychom, si pozrieme medzi dlane, pokrčíme kolena a na jeden druhý krok prídeme tu dopredu. S nádychom ideme do rovného predklonu, s výdychom do hlbokého. S nádychom spojíme ruky, vyrovnáme sa hore, vysoká hora a ruky pred hrudník a hora. Čiže takto pôjdu najbližšie kola cvičenia. Zrobíme tak 4 kola, aby sme sa zohrali, aby sme sa dorozhýbavali. Dobre, pripravení? A ideme. Výdych robíme pozícia hory, s nádychom vysoká hora, výdych hlboký predklon, nádych rovný predklon, výdych doska, nádych to robíme v doske a nízka doska alebo nízka doska s kolenami. Výdych.
S nádychom ideme do kobre alebo do hore pozerajúceho psa. A s výdychom ideme do strechy. Tu zrobíme nádych. A výdych. S najbližším nádychom si pozrieme medzi dlani. S výdychom pricupitame medzi rybky. S nádychom ideme do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, spojíme ruky, vyrúhame hore, vysoká hora. A výdych hora. A ideme nádych, vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, doska. Skúsime na jeden výdych, nízka doska. Nádych, hore, pozerajúci pes. A výdych, strecha. Predýchame si trošku. S najbližším nádychom pozrieme si medzi dlane. S výdychom pricúťme medzi ruky. S nádychom rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, vysoká hora. A výdych, hora. No a ideme ešte raz. Vysoká hora. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, doska, nízka doska. Nádych, kobra alebo hore pozerajúci pes. A výdych, strecha. A to už kľudne ostávame, predýchame. Ako môžete to kľudne pokrčite kolena, keby vám to bolo pohodlnejšie pre váš chrbát. S najlepším nádychom spustíme medzi dlane. S výdychom pricupitame medzi ruky. S nádychom rovný predklon. A s výdychom hlboký. S nádychom vysoká hora. A s výdychom hora. Ešte raz tu sa nadýchneme. A výdych. Pomaličky prejdeme do pozície sedu. Odsiek je pohodlná noc, aby sme sedeli na boka v kostke. Ruky dáme na kolena. Chrbát je vystretý, neprehnutý. Ťaháme sa hlavou hore ku stropu. Oči si môžeme na chvíľku zatvoriť. Zrobíme nádych. Zadržíme dých. A výdych. A ešte raz nádych. Zadržíme. A výdych. Posledný krát nádych. Zadržíme. A výdych. Spojíme ruky. Dáme ich na oblasť medzi očami. Na stred čela. Tu si trošku predýchame. Poďakujeme si. A to bolo za mňa všetko. Bolo som rada zacvičiť takú zostavu na ninku. Takže bolo pre mňa veľmi, veľmi príjemné. Ahoj.